Problematika vápnenia TTP, lúk, pasienkov, pastevných krmných tráv. Je to téma, ktorej sme v poslednom čase venovali oveľa menej pozornosti ako ornej pôde. Má však obrovský význam, obrovskú hodnotu pre farmu, pre kvalitu tráv, ktorá sa bude vo forme krmiv dostávať k dobytku. Čo sa týka vápnenia pastevných tráv, je opäť podobne ako pri ornej pôde veľmi dôležité vybrať správny materiál, respektíve správny mix vápenatých hmôt, načasovať to správnym spôsobom a hlavne urobiť aplikáciu včas a urobiť ju správne. Čo sa týka výberu vápenatých hmôt, volíme rovnako vápenaté hmoty podľa možností s čo najvyššou reaktivitou. To znamená vysoká jemnosť mletia, aby sme dosiahli čo najväčší pokryv plochy. Vápnenie pasienkov robíme z dvoch hlavných dôvodov. Samozrejme, ten hlavný dôvod je, aby tam bol určitý nárast biomasy, to je samozrejmá vec, avšak veľmi dôležité a u mnohých, povedzme hlavne tých, ktorí majú dojnice, sa zameriavame na nutričnú alebo nejakú výživnú hodnotu pastevných tráv. Dnes už vieme dokázať, že aplikácia vápenatých hmôt alebo vápnenie dokázateľne zvyšuje krmnú alebo nejakú nutričnú hodnotu pastevných tráv. To znamená, ak volíme správnu kombináciu vápnika, prípadne síry, vieme týmto dosiahnuť veľmi dobré výsledky. Čiže je tam nárast biomasy, dokážeme tej trávy pozbierať viac a tá proteínová hodnota je niekde úplne inde. Je veľmi dôležité si uvedomiť, čo sú vlastne nutričné potreby týchto tráv. Keď si pozrieme jednoduchú tabuľku čerpania, povedzme, vápnika, síry. Pri klasickej poľnej výrobe, keď sa bavíme o obilninách, je povedzme to čerpanie vápnika za hektár a rok približne okolo 70-80 kg čistého vápnika z hektára pre svoje nutričné potreby. Keď sa bavíme o repke, už je to okolo 250 kg čistého vápnika. Soje, povedzme, majú okolo 160-170 kg čistého vápnika. Keď však ideme na pastevné trávy, začíname číslom 400 kg vápnika na hektár, a dokonca tí, ktorí robíte lucerky, u tých luceriek je to častokrát až do 600 kg čistého vápnika lomeno hektár. Tu sa bavíme naozaj iba o množstve potrebnom na nutričnú potrebu, ktorá sa každoročne odčerpá. Čiže aj keď by sme realizovali vápnenie s dávkami okolo 200-300 kg, ktoré rozhodíme plošne, nedokážeme vyriešiť absolútne nič. Naozaj je dobré investovať aj do množstva, teda urobiť aspoň 1,5, 2 až 3 tony vápenatej hmoty lomeno hektár, aby sme vytvorili teda v pôde určitú zásobu. Čo sa týka síry, rovnako veľmi potrebná živina. Dnes tieto veci alebo deficit síry vieme v tomto prípade riešiť aplikáciou sádrovca alebo chemicky povedané síranu vápenatého. Tie dávky síry sú častokrát potrebné od 20 až miestami až do 40 kg lomeno hektár a rok. Pre tých, ktorí vlastne hospodária v ekológii, samozrejme platí, k vápenatým hmotám je prirodzene schválenie od UKSUB pre potreby do ekologického poľnohospodárstva. Poďme sa teda pozrieť, ako vyzerajú pasienky na mnohých miestach Slovenska, kde sa, povedzme, vápneniu dlhší čas nevenovala pozornosť. Takým typickým znakom tých pasienkov sú hlavne výpadky, to znamená, robia sa tam také mapy. Ten podiel ďatelinových tráv je minimálny alebo takmer žiadny. Je tam vysoký podiel kyslomilných tráv, machov a práve vápnením, potlačením extrémnej kyslosti aj ten pomer vlastne dokážeme navodiť v prospech proteínových tráv. Keby sa aj v budúcnosti robil na týchto pozemkoch potom nejaký podsev,
a podobne. Úplne ináč to bude fungovať, keď je ten pozemok vyvápnený. Klasický znak problematických plôch je vysoký podiel kyslomilných tráv. Môžete tu vidieť, je tu veľmi veľa machov. Problémom je vlastne, že zaberajú plochu. Väčšinou tie porasty, ktoré sa nachádzajú na týchto odvápnených miestach, v dôsledku veľmi vysokej kyslosti v tejto pôde je veľmi vysoká mobilita hliníka. Hliník je v podstate prvok, ktorý sa úplne bežne pohybuje v pôdach, avšak extrémna kyslosť v pôdach mu dáva niekoľkonásobne vyššiu mobilitu, kde nakoniec tento hliník pôsobí na korene rastlín toxicky. Skúsime si teda odkopať nejakú vzorku a pozreli by sme si aj koreňový systém. Keď si všimneme koláč, ktorý sme teda odkopali, je tu určitý kryt, určitá biomasa. Keď sa pozrieme na koreňový systém, charakteristickou črtou veľmi vysokej mobility hliníka v pôde je to, že vlastne pôsobí toxicky na korene rastlín, a keď sa pozriete na prekorenenie tohto balu, je veľmi slabé. Ten koreňový systém by mal zasahovať minimálne do 10-15 cm dĺžky. Keďže ten hliník pôsobí toxicky na korene rastlín, ten porast sa v podstate zakoreňuje minimálne. Veľmi charakteristickým znakom, s ktorým sa určite môžete stretnúť v praxi, je to, že keď po takomto kryte prechádzate kolesom traktora, tak často sa vám stáva, že doslova tie pneumatiky traktora vytrhávajú časti trávy z tohto. Súvisí to práve s tým, že to prekorenenie je veľmi slabé. Keby sme si rýľom urobili určitú plochu, povedzme nejaký meter štvorcový, a na nej si mali porovnať to zastúpenie tráv, vyzeralo by to asi takto. Keby sme si tu ohraničili, povedzme, určitý meter a pozrieme sa na to zblízka, zistíme, že podiel tých ďatelinovín tu v tomto prípade môže byť povedzme 4-5%, možno maximálne 10%. Avšak keď chceme získať skutočne proteínovo hodnotné krmivo, ten podiel ďatelinovín a kyslomilných tráv musí byť absolútne niekde inde. Pokrývnosť pôdy. Našou úlohou nie je hodiť 30% materiálu na jedno miesto a 70% materiálu na druhé miesto. To je odpoveď na to, že či to vápnenie budem robiť sám, alebo si dám urobiť službu. Sú stroje, ktoré sú vhodné na tieto vlhčené vápenaté hmoty alebo suché vápenaté hmoty. Sú stroje, ktoré nie sú na to určené. Povedzme, mnohé veci si dokážete urobiť aj rozmetadlom maštálneho hnoja, avšak tú pokrývnosť alebo tú šírku rozhazovania, tú šírku záberu, žiaľ nikdy nedokážete dosiahnuť takú, keďže väčšinou sú tieto stroje stavané na vyššie hektárové dávky, ale principiálne je to možné urobiť aj týmto spôsobom. Ak nie je iná možnosť, tak plnohodnotne sa to dá aj tým, len hovorím, tie kvalitatívne parametre budú niekde inde. Pokrývnosť pôdy vápenatým materiálom je extrémne dôležitý faktor, je to jeden z kľúčových faktorov, na ktorý sa zameriame. Malo by to vyzerať zhruba takto. Keď si pozrieme plochu, na ktorú sme aplikovali vápenatú hmotu, malo by to byť pekne prikryté prachom rovnomerne. Jemnosť tejto vápenatej hmoty nám zároveň zaručuje to, ako náhle táto plocha chytí jedny, dvoje zrážok, okamžite nastáva mobilita materiálu v pôde. Aby sme to nejakým spôsobom zrekapitulovali na záver, vápnenie nie je nič nové a myslím si, že sme neobjavili teplú vodu s týmto. Je to agrotechnický zásah starý skoro 5000 rokov. Dôležité je urobiť ho správne, vybrať správnu hmotu, vybrať správnu techniku, správne ho načasovať a myslím si, že tie výsledky sa dostavia už v aktuálnej sezóne.